So žalúziami som začal ako montážnik v jednej bratislavskej firme od roku 1993, čo som bol oslovený kamarátovým otcom, ktorí si otvorili túto firmu. A nejako postupne sa to rozbehlo tak, že v podstate v roku 2002 som si otvoril vlastnú firmu, neskôr potom aj SROčku. Do firmy som nastúpila pred 7 rokmi, v podstate hneď po škole. Chodila som do školy na animáciu, na strednú školu, ale potom prišla príležitosť, kedy teda pán Hacaj mi ponúkol miesto tuto vo firme, kde som mala na začiatku robiť iba nejaké poradenstvo, prezentovať produkty. Dnes už v podstate robím skoro všetko, objednávky, ponuky, prácu so zákazníkmi, účtovníctvo. My sme s Maroškom sa poznali asi 20 rokov dozadu, čo on pracoval u inej firmy, tiež teda, boli sme konkurencia. A tak nás inšpirovalo trošku, že by bolo dobré začať samostatne. Potom sme otvorili živnosť a pracujeme doteraz spolu. A je nám dobre. Robili sme zákazku, ktoré bol dodávateľ Climax. Výrobky sa mi páčili Climaxu, tak sme ich oslovili napriamo. Vtedy v podstate bereme všetky výrobky z Climaxu. Od Climaxu celkom dobré. Sú dobré výrobky samozrejme. Je tam čo zlepšiť. Výrobky Climax doteraz objednávame. Vďaka tomu možno, že aj máme dobrú spoluprácu. Rozumieme si, sú tam nejaké nadviazané nejaké priateľské vzťahy. Ja rád robím túto robotu. Dúfam, že dlho vydržím ešte toto robiť a riešiť problémy, improvizovať, vymýšľať, ako sa to dá namontovať, lebo na každej zákazke, či je to rovnaký výrobok, tá zákazka je iná všade. To nemáte nikde rovnaké, že namontujem takisto, jak včera u susedov, takže to sa nedá. Najradšej robím cenové návrhy, prípadne nejaké možnosti pretienenia, technické riešenia. Čo nemám rada je asi účtovníctvo. Máme tento nový showroom, ktorý má nejakých 6-7 rokov v Malinove. Je uložený podľa mňa na dobrom mieste a vďaka tomu, že tu sú lokality novostavieb, tak tej roboty tu je dosť. Ideálny zákazník je taký, ktorý teda si od nás najprv dá plastové okná, potom chce určite nejaké tienenie, sieťky proti hmyzu, za pár rokov sa znova presťahuje, takže znova treba riešiť nejaké ďalšie možnosti tienenia, možnosti výroby okien a podobne. Medzi moje koničky patrí asi najviac chodenie na ryby, ktorému som sa minulý rok vôbec nemohol ani venovať, tak dúfam, že tento rok už bude nejaký jednoduchší a budem mať čas, že by som si každý víkend niekam odskočil. Vo voľnom čase sa venujem foteniu, je to asi taký koníček, ktorý mi stal ešte zo strednej školy, z čias, keď som študovala animáciu, prípadne ešte keď som to využívala aj na vysokej škole. Čo sa týka našich plánov, tak chcel by som, aby tie naše čísla ostali tam, kde sú a možno aj niekde vyššie. Nemám nejaké vážnejšie plány, len aby to hlavne nekleslo dole a aby boli všetci spokojní. Či už teda u nás vo firme, alebo aj tí naši zákazníci.